za hranice mojich možností vykročíš. Oáza Sklené ti ponúka mocné, kvalitné a jedinečné online semináre. Tvoj život sa môže vďaka ním posilniť, obohatiť a naplniť. V každom jednom seminári sa skrýva mnoho Božích pokladov a ty ich môžeš odkryť a získať. Záleží nám na tvojom duchovnom raste. Neváhaj a využij túto jedinečnú ponuku. Všetky informácie nájdeš na web stránke kjk.sk. Zo 7 chlebov sa nasytilo 4000 ľudí. Z horčičného zrnka vyrástol strom pre nebeské vtáky a z jedného gesta viery sa naplnila sieť 153 rybami. Na detailoch a maličkostiach v Božom kráľovstve záleží. Aj tvoje 2% sú súčasťou Božích zázrakov. Za tvoju podporu. Jeden z Božích prísľubov hovorí: On nás vytrhol z moci tmy. On. Ježiš. Ten, ktorému bola daná všetka moc na nebi aj na zemi. Dovoľ mu uskutočiť jeho plán v tvojom živote. Už čoskoro seminár Rozlomiť putá. Som ľúbeznou vôňou. Som nenahraditeľná. Som Boží svedok. Som chránená. Som štedrá. Som odvážna. Som viac ako víťaz. Som Božia bojovníčka. Premenená dva. Misia. Kristus sa stal poslušným až na smrť na kríži. Dobrý, požehnaný, krásny, nádherný, úžasný a predovšetkým skúsenostný večer každému jednomu z vás. Vítajte pri sledovaní a zapájaní sa nášho streamu, dnešný plný, Duchom Svätý naplnený Veľký piatok. Všetkých vás vítam a ďakujem, že sa spájate práve s nami, aby sme vzdali úctu, česť a slávu nášmu kráľovi Ježišovi Kristovi. Kráľovi, ktorý sa dáva za každé jedného z nás. Ježišovi, ktorý miluje každé jedného z nás.
Poďte spoločne s nami dnešný večer adorovať, vyvyšovať, chváliť a prosiť nášho Pána Ježiša Krista, aby bol zhovievavý s každým jedným z nás, ale nielen s nami, ale aj s tými, ktorí sú ďaleko, ako hovorí Božie slovo. Pozdravujeme ešte raz všetkých, samozrejme členov Koinonie Ján Krstiteľ, pozdravujeme všetkých z projektu Bezhraničná láska, pozdravujeme všetkých vás, ktorí ste zo zahraničia, pozdravujeme malých i veľkých, pozdravujeme všetkých, ktorí ste s nami dnešný večer. Poďte teda spoločne vyvyšiť teraz nášho Ježiša Krista. Poďte spoločne s nami otvoriť si srdce a vyznávať, že Ježiš Kristus je Pán, milosrdný Boh, ktorý odpúšťa každý hriech a ktorý vyvádza zo smrti a tmy každé jedného z nás. Dobrý večer, ešte raz. Nech sa mocne Ježiš Kristus prejavuje v živote každé jedného z nás. Prišli sme
sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh. Ťa prišli vzývať, Ježiš, tento večer, pretože si dokonalá láska. Ty si láska, ktorá sa dokonala a dokonalá láska. My ťa chválime a velebíme, Ježiš, a stojíme pred Tebou, kráľom, ktorý sa dal ukrižovať z lásky k nám. Chvála Ti a sláva, Ježiš. Chvála Ti, sláva Ti. Chvála Ti, Ježiš, lebo Tvoja láska je tak dokonalá, že už ďalej sa ani nedalo ísť. Chvála Ti, Ježiš, za to, že môžeme prežívať spolu s Tebou túto dokonalú lásku. Chvála Ti, Ježiš. Chvála Ti, Ježiš, za to, že Ty si láska, ktorá preniká naše životy, ktorá si získala naše životy. Preto ťa chválime tento večer. Ježiš, je toto vzácny moment v našich životoch. Je pre nás vzácne chváliť ťa, Ježiš. Sme ti naozaj vďační, skláňame naše srdcia, roztrhávame si naše srdcia pred tebou tento večer. Ježiš, ty si prameň lásky. Ty si ten, ktorý dal všetko, ktorý dal seba samého. Chvála ti, Ježiš. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme Ti vyznať, si náš Boh. Len Ty, Ježiš, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme Ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme Ti vyznať, si náš Boh. Si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme Ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme Ti vyznať, si náš Boh. Prišli sme
Ježiš, nikto nemá lásku, ako máš ty. Ty si povedal sám vo svojom slove. V Biblii máme napísané, že nikto nemiluje tak, ako ten, ktorý dá svoj život za svojich priateľov. Ďakujeme ti, Ježiš, za tvoju lásku, že si dal za nás svoj život. Vďaka ti, Ježiš, že dnes môžeme pozerať na teba, ktorý prejavuješ nesmiernu lásku ku každému jednému z nás. Áno, pozerajúc sa na teba, Ježiš, ako si sa dal z lásky každému jednému z nás, je to, čo nám roztrháva srdcia v dnešný večer. Ježiš, my nemáme slov, ktorým by sme ti vôbec dnešný večer povedali vďaka. Ale príjmi túto našu pokornú vďaku. Vďaku z celého srdca. Vďaka ti, Ježiš. Vďaka ti, Ježiš. Vďaka ti, Ježiš. Za tvoju lásku, ktorá ide až do krajnosti. Vďaka ti za tvoju lásku, ktorá si nedáva hranice v tom, ako ty si sa rozhodol nás prijať a v tom, čo ty si sa rozhodol pre nás urobiť. Tvoje gesto lásky nás naozaj odzbrojuje. Tvoje gesto lásky dáva našim životom úplne nový rozmer. Tvoje gesto lásky je šokujúce. Je naozaj škandalózne. Tvoje gesto lásky ide do hĺbky, preniká hlbiny. Vďaka ti, Ježiš. Vďaka ti, Ježiš, za to, že ty si naozaj sa nešetril. Neušetril si vlastný život a dal si sa nám. Dal si sa nám, aby my sme mali život. Toto je tvoja dokonalá láska. Ďaká ti, Ježiš, za to, že ty si podstúpil túto bolesť, umučenie a smrť za nás, za mňa, za každého z nás. Ďaká ti za tvoju naozaj oddanú lásku, nekonečnú lásku. Ďaká ti, Ježiš. Vzývam tvoje meno, duchu.
v pravde verím. Ježiš kráľ v duchu a v pravde svoj život ti dávam. V duchu a v pravde stojím. Ježiš kráľ v duchu a v pravde vzývam tvoje meno. V duchu a v pravde verím. Ježiš kráľ v duchu a v pravde svoj život ti dávam. Uctievame ťa, uctievame ťa, uctievame ťa, uctievame ťa. Si stále blízko, tvoja láska ma predchádza, stále blízko si. Si navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. Si stále blízko, tvoja láska ma predchádza, stále blízko si. Si navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. Ježiš kráľ v duchu a v pravde vzývam tvoje meno. V duchu a v pravde verím. Ježiš kráľ v duchu a v pravde svoj život ti dávam. V duchu a v pravde stojím. Ježiš kráľ v duchu a v pravde vzývam tvoje meno. Ježiš kráľ v duchu a v pravde svoj život ti dávam. Uctievame ťa, uctievame ťa, uctievame ťa, uctievame ťa. Stále blízko, tvoja láska ma predchádza, stále blízko si. Si navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. Si stále blízko, tvoja láska ma predchádza, stále blízko si. Navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. Si stále blízko, si stále blízko, tvoja láska ma predchádza, stále blízko si. Si navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. On, hoci má božskú prirodzenosť, nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale zriekol sa seba samého. Vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka. Uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť. Až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno. Aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi a v podsvetí. Aby každý jazyk vyznával, Ježiš Kristus je Pán, na slávu
Boha Otca. Si stále blízko, tvoja láska ma predchádza, stále blízko si. Si navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. Si navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. Si stále blízko, tvoja láska ma predchádza, stále blízko si. Si navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. Si stále blízko, tvoja láska ma predchádza, stále blízko si. Si navždy verný, tvoja láska ma prebúdza, navždy verný si. Ďaká ti, Ježiš. Ďaká ti, Ježiš, za to, že si sa uponížil a stal si sa poslušným až na smrť na kríži. Vďaka ti, Ježiš. Vďaka ti, Ježiš, uctievame ťa. Skláňame naše životy, naše kolená, naše srdcia pred tebou, Ježiš. Ako si sa ty uponížil, ako si sa zriekol seba samého a stal si sa poslušným až na smrť na kríži. Vďaka ti, Ježiš. Áno, Pane, ty si sa zriekol seba samého. Zriekol si sa tvojej rovnosti s Bohom, tvojej výsady. Zriekol si sa kvôli nám a stal si sa nám podobným. Si sa uponížil, prijal si to na seba, aby si vedel a prežil to, čo prežíva každý z nás. Ďaká ti, Ježiš. Sme ti vďační, drahý Ježiš, za to, že ty si sa nebál dať život za nás. Ďakujeme ti za toto gesto, ktoré si urobil práve v tento piatok. Ďakujeme ti za toto mocné gesto lásky. Ďakujeme ti za tento skutok, ktorý si urobil pre nás ty, pravý a jediný Boh. Ty si zomrel za každé jedného z nás. Dal si svoj život za mňa, Ježiš. Ty, všemohúci Boh, Alfa a Omega, prvý a posledný, ty si dal svoj život za mňa. Ježiš, vďaka. Ježiš, ďakujem za to, že si neváhal dať svoj život, božský život za mňa. Ďakujem ti, Ježiš, za to, že ty si zvíťazil nad mojou smrťou. Ty si porazil prekliatie v mojom živote, Ježiš, a zmazal si ho. Vďaka, Ježiš. Vďaka ti, Ježiš. Vďaka ti z celého srdca.
verný si Boh, tvoja láska bezhraničná je. Všemohúci Boh, jediný, stal si sa človekom. Nevinný si bol, tvoja láska bezhraničná je. Všemohúci Boh, jediný, stal si sa človekom. Ježíš, Ježíš, odovzdávam ti život môj. Ježíš, Ježíš, tebe patrí, len tebe patrí. Milostivý kráľ, tvoja sláva nikdy neskončí. Tebe úctu vzdám, pred tebou sa každý ukloní. Milostivý kráľ, tvoja sláva nikdy neskončí. Tebe úctu vzdám, pred tebou sa každý ukloní. Ježíš, Ježíš, odovzdávam ti život môj. Ježíš, Ježíš, tebe patrím, len tebe patrím. Život môj, Ježíš, Ježíš, tebe patrí, len tebe patrí. Nevinný si bol, tvoja láska bezhraničná je. Všemohúci Boh, jediný, stal si sa človekom. Nevinný si bol, tvoja láska bezhraničná je. Všemohúci Boh, jediný, stal si sa človekom. Život svoj, Ježíš, Ježíš, tebe patrí, len tebe patrí. Ježíš, Ježíš, odovzdávam ti život môj.
Ježiš dnešný večer preukazuje každému jednému z nás toto nesmierne gesto lásky. Opásaný láskou sa odhodlal výjsť do záverečného rozhodujúceho boja pre teba a pre mňa. Kráľ, ktorý je opásaný láskou, si dáva tento plášť na seba ako kráľ a ide do toho rozhodujúceho boja pre teba a pre mňa. Pre každé jedného z nás. Tento plášť, ale ktorý má Ježiš na sebe, je plášť, ktorý už nie je ten, ktorý mal prorok Elizeus, keď si spomínaš v starom zákone, v druhej knihe kráľov, ten plášť, ktorý zdedil po Eliášovi, s ktorým buchol po vode a voda sa rozdvojila. A on prešiel cez rieku. Ale je to plášť, ktorý je už nasiaknutý láskou nášho všemohúceho Boha. Nasiaknutý jeho krvou, áno. Nasiaknutý jeho životom. Tento plášť, ktorý Ježiša obopína a ženie ho láska jeho otca na kríž. Ježiš je tento večer hnaný otcovou láskou, aby dokončil zámer, ktorý má s nami. Zmieriť každého jedného z nás s Bohom samotným. A zničiť, ako hovorí Božie slovo, zničiť múr rozdelenia. Ukončiť nepriateľstvo. Splatiť dlh, ktorý mal každý jeden z nás. Ježiš hnaný touto láskou, obopnutý plášťom kráľa, ktorý miluje, plášťom, ktorý sa červená, ktorý je presiaknutý životom obety Ježiša Krista. Ježiš zomiera za teba a za mňa, aby si ty a ja mohol žiť. Ježiša hnala láska, ktorá neskončí. Láska obetavá, láska, ktorá sa dáva. Láska, ktorá ťa vykupuje. Láska, ktorá ťa oslobodzuje. Láska, ktorá prináša pokoj do tvojho aj do môjho života. Áno, dnešný večer Ježiš na kríži hovorí ku každému jednému z nás. Pokoj s tebou. Nech vládne pokoj v tvojom živote, lebo ja som dal za teba svoj život. Nech vládne pokoj v tvojej rodine, pretože ja som zvíťazil nad hriechom a nad smrťou. Pokoj v tvojej práci, pokoj v tvojom meste, pokoj v tvojej farnosti, pokoj na Slovensku. Ježiš dnešný večer nám hovorí do našich srdc. Ja som splatil tvoj dlžobný úpis, ktorý svojimi nariadeniami bol proti tebe. Áno, je mnoho vecí proti nám. Áno, je nepriateľ, ktorý stojí proti nám, ale Ježiš dnešný večer dokazuje svoju lásku k nám. Ježiš robí toto nádherné gesto, ktoré je vyjadrené
práve jeho životom, ktorý odovzdáva do rúk Otca, a on sám vynáša na drevo kríža všetky nepravosti každého jedného z nás, všetky hriechy, a tam víťazí nad smrťou, nad hriechom a nad zlým. Poďakujme mu za to dnešný večer a pokloňme sa pred Pánom. Vzdajme úctu, česť a slávu Ježišovi Kristovi. Skláňajme naše kolená pred ním, nech sa zohnie každé koleno a každý jazyk nech vyzná, Ježiš Kristus je Pán. Kráľovský plášť dnes večer Ježiš sníma dole a dáva ho do rúk Otcovi. Zrieka sa svojej rovnosti s Bohom a dáva svoj život za každé jedného z nás. Práve v dnešný večer sa chceme ešte modliť, aby práve vďaka Ježišovej obete, vďaka Ježišovej smrti na kríži, sme my všetci mali život. Budeme ho ešte dnešný večer prosiť, aby sa Ježiš mocne, mocne oslavil v našich životoch, aby smrť nevládla, ale vládol pokoj, život. Aby nepriateľstvo akéhokoľvek typu bolo zrušené a zničené. Aby každý dlžobný úpis bol splatený. Nech sa tak stane v mene nášho Pána Ježiša Krista. Meno nad mená, si Alfa Omega, všemohúci Boh, El Shaddai. Meno nad mená, Pán Pánov Adonai, milosrdný Boh, Jahve. Mená, si Alfa Omega, všemohúci Boh, El Shaddai. Meno nad mená, Pán Pánov Adonai, živnosilný Boh, Jahve. Ježiš, Ty si kráľ, vyznávam, v Tebe spásu mám. Vyznávam, mojím Pánom si, vyznávam, nik nie je ako Ty. Meno nad mená, si Alfa Omega, všemohúci Boh, El Shaddai. Meno nad mená, Pán Pánov Adonai, milosrdný Boh, Jahve. Meno nad mená, si Alfa Omega, všemohúci Boh, El Shaddai. Meno nad mená, Pán Pánov Adonai, milosrdný Boh, Jahve. Vyznávam, Ježiš, Ty si kráľ. Vyznávam, v Tebe spásu mám. Vyznávam, mojím Pánom si, vyznávam, nik nie je
Ježiš, ty si král, vyznávam, v tebe spásu mám. Vyznávam, mojim pánom si, vyznávam, nik nie je ako ty. Ježiš, my ťa chceme poprosiť tento večer, aby si sa zmiloval a bol milosrdný k tvojej cirkvi, k tvojej neveste. Chceme ťa prosiť za našu cirkev, ktorej sme súčasťou a ktorú milujeme takisto ako ty. Prosíme ťa, aby bola verná svojmu povolaniu. Aby neohrozene vyznávala teba v každej situácii. Udeľ jej pokoj, drahý Ježiš, ktorý nemôže dať nič z tohto sveta. Daruj jej jednotu, ktorú si jej vydobil na kríži. Ochraňuj ju, Ježišu Kriste, prosíme ťa za pápeža Františka, prosíme ťa za všetkých biskupov, prosíme ťa za všetkých kňazov, všetkých reholníkov, prosíme ťa za všetkých taktiež pastorov, animátorov, koordinátorov, vedúcich spoločenstiev. Prosíme ťa za tvoj Boží ľud. Prosíme ťa, drahý Ježiš, aby si odpustil svojim služobníkom vtedy, keď zlíhavajú. Aby si ich naplnil tou láskou, ktorou ty miluješ cirkev. Prosíme ťa, drahý Ježiš, za jednotu kresťanov na celom svete. Prosíme ťa za všetkých bratov, sestry, čo veria v Krista a žijú úprimne podľa pravdy. Ty nás jednoť a zachovávaj vo svojej jedinej cirkvi. Ty, ktorý zjednocuješ naozaj tých, čo sú rozdelení, daj nám jednotu. Daj nech jednotne ťa nasledujeme v láske, v pokoji. Prosíme ťa, drahý Ježiš. Prosíme ťa za tých, čo neveria v Boha. Za všetkých tých, ktorí ťa nepoznajú, drahý Ježiš. Ale veria v niečo dobro, nejaké dobro. Prosíme ťa, aby žili podľa svedomia. Prosíme ťa, Pane, aby títo naši bratia a sestry, aby ťa raz poznali. Aby spoznali, že ty si cesta, pravda a život. Prosíme ťa, Pane. Modlíme sa, Ježiš, aj za tých, ktorí sú v rôznych útrapách, v súženiach, v ťažkostiach, v chorobách. Modlíme sa, drahý Ježiš, za tých, ktorí v tomto čase sú pod ťažkým jarmom choroby. Modlíme sa aj za tých, ktorí trpia, pretože sú
zničovaní taktiež tou súčasnou chorobou, covidom. Prosíme ťa, Ježiš, za nich, aby si im bol blízko. Aby sa nepodávali strachu, úzkosti, beznádej. Prosíme ťa za zdravie pre chorých, Ježiš, ktoré si vydobil svojou smrťou na kríži. Ďaka Tvojej svätej krvi my sme uzdravení, hovorí Tvoje slovo. A preto ťa prosíme za spásu, oslobodenie z každých pút, z akejkoľvek formy závislosti. Prosíme ťa, Ježiš, aby si preukázal svoju mocnú lásku tým, ktorí sú v temnotách a vyviedol ich von na svetlo. Zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Ježiš, nad svojou cirkvou, zmiluj sa nad tými, ktorí sú blízko Teba, ale aj nad tými, ktorí sú ďaleko od Teba. Svoje srdce ti dám a kríž tvoj s tebou chcem niesť. Jediný si kráľ. Svoje srdce ti dám a kríž tvoj s tebou chcem niesť. Ty jediný si kráľ, svoje srdce ti dám a kríž tvoj s tebou chcem niesť. Ty jediný si kráľ, svoje srdce ti dám a kríž tvoj s tebou chcem niesť. Ty jediný ti dám a kríž tvoj s tebou chcem niesť. Ty jediný si kráľ, svoje srdce ti dám a kríž tvoj s tebou chcem niesť. Ty jediný si kráľ. Jediný si Ježiš Kristus kráľ. Ježiš, jediný si Ježiš Kristus kráľ. Kristom som pribitý na kríž. Už nežijem ja, ale vo mne žije Kristus. Ale život, ktorý teraz žijem v tele, žijem vo viere v Božieho Syna, ktorý ma miluje a vydal seba samého za mňa. Ježiš, jediný Ježiš Kristus kráľ.
Ježiš, vyhlasujem ťa za môjho jediného kráľa a pána života. Vyhlasujem, že niet iného, pred ktorým by som sa poklonil, kláňal a uctieval. Do tvojich rúk dávam svoj život a skladám svoje starosti na teba, Ježiš. Ty sa už o mňa postaráš. Ježiš, ja ti dávam moje srdce, dávam ti môj život, dávam ti všetko, kým som a všetko, čo mi patrí. Ježiš, prijímam ťa tento špeciálny deň. Prijímam ťa za môjho jediného pána, jediného kráľa môjho srdca, mojej minulosti, prítomnosti a budúcnosti. Dôverujem ti, Ježiš. Ty si môj pán a ja ti patrím. Ježiš, ja vyznávam, že ty si môj pán, kráľ a mesiáš, pán môjho života. Prijímam dnes na novo teba do svojho života, do všetkých oblastí môjho života, do môjho povolania. Prijímam teba, Ježiš. Vládni mi ty sám, bo ty si môj Boh, ktorému patrím. Amen. Ježiš je kráľ. Ježiš je kráľom, pretože dáva svoj život. A my s nádejou, s bezprostrednosťou, jednoduchosťou, ale odvahou mu môžeme dať náš život. A to sme spoločne urobili, drahí priatelia, a ďakujeme veľmi pekne za tento nádherný, krásny večer. Ďakujeme za to, že sme mohli spoločne chváliť, vyvýšiť Ježiša Krista, poďakovať mu za to, čo on urobil pre každého jedného z nás. Platená zástera, ktorou sa včera Ježiš opásal, dnes večer sa stáva kráľovským plášťom, ktorý je zakrvavený, teda plný gestami lásky voči tebe a voči mne. Ježiš dáva svoj život, Ježiš vstupuje do podsvetia, aby raz a navždy urobil poriadok a nastolil Božiu spravodlivosť. Nech dnešný večer prežiješ v pokoji pred pánom. Nech dnešný večer prežiješ s nádejou v srdci, že za chvíľu, ešte krátku chvíľu, a on nebude meškať, ako hovorí jeho slovo. Prichádza ako ten, ktorý dokončí svoje dielo pre každého jedného z nás. Tešíme sa už na vás na zajtrajšie večerné slávenie Vigílie Veľkonočnej o 20. hodine. Veríme, že sa spojíme všetci a budeme v očakávaní toho najskvelejšieho, najsilnejšieho a najmocnejšieho skutku, ktorý urobil nebeský Otec spolu s Ježišom Kristom a s Duchom Svätým, ktorý dáva takú víťaznú bodku za všetkým, prečo vlastne prišiel Boh na túto zem. Drahí priatelia, ďakujeme za tento krásny čas s vami. A poďme ešte spoločne dokončiť túto našu modlitbu s modlitbou, ktorú nás naučil sám Pán Ježiš Kristus. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny,
ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. A teba, Mária, prosíme, teba, Božia Matka, prosíme, ktorá si bola pod krížom, ktorá si zakúsila aj bolesť, aj odlúčenie od svojho syna, ktorý bol bez hriechu. Teba prosím, aby si sa prihovárala za celú cirkev, za každé jedného z nás, za naše rodiny, za naše spoločenstva, za naše komunity. Aby si vyprosila od tvojho syna Ježiša Krista ten nový život, pre ktorý tvoj syn zomrel a vstáva z mŕtvych. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätý Jozef a Ján Krstiteľ, orodujte za nás, keď sa k vám utekáme. Vďaka za prijatie, drahí priatelia, majte sa krásne, tešíme sa na zajtrajšiu veľkonočnú vigíliu. Som ľúbeznou vôňou. Som nenahraditeľná. Som Boží svedok. Som chránená. Som štedrá. Som odvážna. Som viac ako víťaz. Som Božia bojovníčka. Premenená tvá misia. Jeden z Božích prísľubov hovorí: On nás vytrhol z moci tmy. On. Ježiš. Ten, ktorému bola daná všetka moc na nebi aj na zemi. Dovoľ mu uskutočiť jeho plán v tvojom živote. Už čoskoro seminár Rozlomiť putá. Zo 7 chlebov sa nasytilo 4000 ľudí. Z horčičného zrnka vyrástol strom pre nebeské vtáky a z jedného gesta viery sa naplnila sieť 153 rybami. Na detailoch a maličkostiach v Božom kráľovstve záleží. Aj tvoje 2% sú súčasťou Božích zázrakov. Ďakujeme za tvoju podporu. Oáza Sklené ti ponúka mocné, kvalitné a jedinečné online semináre. Tvoj život sa môže vďaka ním posilniť, obohatiť
a naplniť. V každom jednom seminári sa skrýva mnoho Božích pokladov a ty ich môžeš odkryť a získať. Záleží nám na tvojom duchovnom raste. Neváhaj a využij túto jedinečnú ponuku. Všetky informácie nájdeš na web stránke kjk.sk. So všetkým, čo mám a všetko, čím som, ty ma príjmaš. Ježiš, Ježiš, si nádejou a spásou. Ježiš, Ježiš,